Iste si pamätáte na to, ako mi nedávno Mestský súd Bratislava 4 nariadil neodkladné opatrenie, že musím stiahnuť 2 videá o novinárovi Šnídlovi. Toto neodkladné opatrenie vydal sudca Mestského súdu Martin Truchli. A problém s týmto celým je, že neodkladné opatrenie je extrémne invazívny inštitút, ktorý sa má používať len v tých úplne najkrajnejších prípadoch. Celé to video obsahovalo len moje hodnotiace úsudky. Ja som tam ani nezverejnil citlivé informácie, ani som tam nevyzýval na žiadne trestné činy, proste nič také, kde by bolo nevyhnutné takto invazívne zakročiť. A vydať takéto neodkladné opatrenie, ktoré neslúži na žiadnu neodkladnú nápravu pomerov, je priamy útok na moje základné ľudské právo slobodne sa vyjadrovať. Proste progresivistický agent Martin Truchli si povedal, že ja tohto Sulíka nemám rád a keď mám možnosť nejakým spôsobom poškodiť alebo cenzurovať jeho tvorbu, tak to proste urobím. A takýmto spôsobom napadol a porušil moje základné ľudské práva. A toto nie je môj názor. Toto povedal aj Krajský súd potom, ako sme sa odvolali. Krajský súd vyslovene povedal, že tomu chýba logika, že nevidí žiadny dôvod v tomto prípade na použitie tak invazívneho inštitútu, ako je neodkladné opatrenie, ktorý má byť ultima ratio, teda posledná možnosť. A vyhodnotil, že celé to rozhodnutie Martina Truchleho je arbitrárne, svojvoľné, neprofesionálne a vyslovene nelogické. And I'm gonna see my